Tento program na vaše obrazovky prináša potraviny a hostinec u Brámera, sme tu vždy pre vás, ubytovanie a reštauračné služby Zlatý stôl, kde nájdete denné menu, ale aj jedlá na objednávku tradičnej slovenskej kuchyne, pizzu, ale aj nápoje a obec Odruša Hámre. Ďakujem pekne. Prešli by sme do diskusie. Hlási sa pán Malenda, nech sa páči. No, ja mám také tých pár bodov, nechcel som pri rozpočte predlžovať, ako na finančnej komisii prebehlo množstvo pripomienok z návrhov. Jeden z návrhov v Banskej Odruši bol návrh na zriadenie predajne v priestoroch bývalej pošty a pohostinstva Banskej Odruši, ktorý predniesla na finančnej komisii prítomná poslankyňa pani Fraňová. Chcel by som poprosiť pána starostu, že pokiaľ sme tam debatovali o tom, že vlastne s čím to bude súvisieť, aký problém tam je, lebo to sme riešili aj určité veci so súčasným nájomníkom, pánom Krumlom Milanom, takže aby sme to nejako uzavreli tam. Uvoľnili sa nám priestory vlastne v tejto budove nielen pošty, nakoľko bola ukončená zmluva, ale tá bola doteraz platná s poštou, ako takou Slovenskou poštou, a takisto bola ukončená prenájom pohostinstva, priestorov pohostinstva. Návrh budeme dávať do prvom rade do majetkovej komisie, že čo s tými priestormi si to prejdeme. Môj osobný návrh, tým prídeme k tej majetkovej komisii, z môjho pohľadu, obec ako taká prevádzkovať potraviny ako také nebude. My priestory ako také budeme ochotní, teda a môj návrh zase, verejne to všetko bude záležať na vás, nie je problém dať niekomu do prenájmu za určitých podmienok k takémuto účelu, ale nemáme my zatiaľ problém. Pani poslankyňa Fraňová povedala, že ona aj teoreticky vie, že túto službu, je to služba pre verejnosť, takže dalo by sa to nejakým spôsobom spraviť, to je jedna vec, ale navrhol som takú skutočnosť, že požiadame hygienu ako takú, keď budeme mať príležitosť, že keď bude sa dať riešiť nejaké kontroly. Prezretie tých priestorov, aby sme si boli na istom, že či vôbec tie priestory ako také sú schopné z ich pohľadu na prevádzkovanie nejakých potravín alebo niečoho obdobného, to je jedna vec, ale každý priestor je schopný takéhoto. Len ako by to bolo finančne náročné alebo nákladné aj pre toho dotyčného, čo sa týka tých priestorov. Skôr si myslím, že nemá zmysel to niekomu buď prenajať, alebo ak to myslí skutočne vážne, alebo dá sa to zaviazať nájomnou zmluvou a vypovedať nájom, len zbytočne budeme riešiť tým, nemáme jasné hodnoty a nebudeme vedieť, že ako by to bolo možné tam zrealizovať, pretože neviem, môj názor je, že tie priestory sú na predajňu ako takú, ktorá by mala obslúžiť XY ľudí dosť malé. Čo sa týka pošty, alebo z pošty. Dobre, ďalej. Druhú vec mám, bol by som rád, na finančnej komisii sme tiež hovorili o pripravované štúdie o výstavbe vodovodu Banského Druši, ktorú ste jednali s pánom Krumlom aj ako teda starosta. S kompetentnými na vodohospodárskom podniku, že čo vlastne pripravujú a aký zámer je tam. Isto dobre viete, že Banskej Odruši je problém s vodou ako takou. Viete tie názory, že postavte tam vodovod. Vodovod ako taký nie je problém postaviť, len v prvom rade tú vodu musíte mať, aby ste do toho vodovodu čo v prvom rade čo dali. Preto my sme sa spojili už niekoľkokrát, to bol na jednaní a na poslednom jednaní bol aj pán Krumul na Stredoslovenskej vodárenskej a prevádzkovej spoločnosti.
kde vlastne prebieha štúdia, kde ja som dával aj návrh ešte pred rokom, to už určite išlo, že sú dve varianty. Žarnovica ako taká má tiež problém s vodovodom, ako takým s vodou, dostatkom vody. A pretože prvá varianta, čo sme my riešili tú štúdiu, bola od Žarnovice, čo vlastne Veolia ako taká nemala zatiaľ, nedoporučila. Následne bolo povedané, že možno, že by bolo lepšie vodou zásobiť túto lokalitu od Banskej Štiavnice, ktorá je, Banská Štiavnica je vlastne zásobovaná vodou z Harmanca. Potom sme sa riešili, že túto vodu doviesť od Štiavnice. Rozkopaní už je to trošku jednoduchšie, pretože máme tie lesy, ako máme. A ďalším bodom je, že nakoniec sme prišli na to, a čo sme požiadali aj ministerstvo hospodárstva o možnosť tejto pitnej vody doviesť, čo by sa nám zjednodušilo, a to som už tiež párkrát hovoril, prostredníctvom novej odvodňovacej štôlne a dostať ju do Odruša, aby sme nemuseli rozkopať pol lesa. Vlastne, kde to bude, štúdiu ako takú teraz momentálne vypracováva Veolia, lepšie povedané Stredoslovenská vodárenská prevádzková spoločnosť, a štúdia by mala byť hotová v marci budúceho roku. Tam bude vlastne jasné, ako to, čo a za čo by vodovod vybudoval. Ale vravím, že nejedná sa len o časť Banská Odruša, ale prakticky o aj o Žarnovicu a aj o obec ako takú, ako celú. Pretože treba si uvedomiť, že nie len Banská Odruša, ale čo skoro bude mať aj Dolné Hamre problém, pretože to potrubie je zastaralé a môže v blízkej budúcnosti. Takže by bolo. Ale prioritou je dostať pitnú vodu v dostatočnom množstve a v kvalite časti Banská Odruša. Takže toľko zatiaľ. Ďalej mám ešte takúto dotaz. Ľudia sa stále ako chcú informácie o lesoch a tých prevodoch, ktoré nás čakajú, to vieme, že už časť je rozdelená. A teda tá ďalšia časť, čo sa týka ako tých od štátnych lesov, ktorú máme dostať, že ako to stojí, či to dostávame už na vklad, alebo v akom stave je to teda? Troška je to zle pochopené, pretože treba si uvedomiť, že my sme vyhrali polovicu od mesta Banská Štiavnica, to bolo tých 400 hektárov, na ktoré boli zriadené tie komisie, aj z našej strany aj Banské Štiavnice, to je rozdelené. Tam dokonca 9. decembra malo už výjsť na obhospodarovanie právoplatná dohoda o obhospodarovaní, kde to vlastne sa schválilo na poslednom zastupiteľstve pre SROčku obecné lesy Odruša Hamre, ktoré budú obhospodarovať, čo najbližších dňoch vlastne začne obhospodarovať. A lesy ako také, čo sa týka, kde sme spoluvlastník so štátom a s obec so štátom, tam nie je to, že štát nám vydá lesy ako také. Štát práve, že chcel delimitačným protokolom, teda štát, Lesy Slovenskej republiky chceli vydať tú polovicu mesto Banská Štiavnica, ktorú sme súdne napadli, a vlastne prebieha teda momentálne súdny spor. Musím priznať, že v prvom kole na okresnom súde, ale pre procesné, nie pre merito veci ako také, alebo pre petíciu žaloby, ale pre procesnú chybu sme teoreticky prehrali, ale vlastne je to na krajskom odvolacom súde, pretože nie je mysliteľné, že zhruba 750-800 hektárov, 705 delimitačným protokolom štát alebo Lesy Slovenskej republiky dajú tretej strane, čo je mesto Banská Štiavnica, a dokonca delimitačným protokolom za, ako som vám vravil, keď 4% je 153 tisíc, 4% z polovici je 153 tisíc. Takže Lesy polovica, ktorú sme vyhrali, má zhruba okolo 6 miliónov, ak si dobre pamätám. 6 miliónov, a
lesy Slovenskej republiky delimitačným protokolom odovzdali 800 hektárov, takže dve tretiny z toho, čo my máme, za cenu 2753 eur. Mestu Banská Štiavnica. Ja viem, je to poprvé smiešná cena aj, a máme za to, že ak chceli niečo odovzdať, tak v prvom rade spolumajiteľ a mal jednať a nie takýmto spôsobom, ako sa jednalo. Takže prebieha v tejto polovici, ale je už vlastne neodškriepiteľné, pretože nadobudol právnu platnosť aj na liste vlastníctva. Polovicu dožalovanej, tak ako sme žalovali, sme vyhrali a máme na liste vlastníctva. Jedná sa o tú druhú polovicu. Neviem, ako za komisiu, respektívne za SROčku, či chce Edo Bačo ešte niečo povedať. Asi bolo povedané všetko, no je to v takomto štádiu, čo sa týka teda tej druhej časti majetku, čo je spoluvlastníctvo so štátom. To spoluvlastníctvo s Banskou Štiavnicou máme dohodnuté a tam sa teda už prebiehajú činnosti a prípravné fázy na hospodárenie. Čiže dáme 450 hektárov, to už je? To je 450 zaokrúhlený, rozdelený na 227 a 227, hej, cca, teda je to viac ako 450. A tam už máme dohodnuté plochy na hospodárenie Banská Štiavnica, ktorá už teda hospodárila, začala aj v decembri, na konci novembra začala. A my by sme mali začať od januára, ako už a teraz ide teda o tú druhú? To je tá druhá časť. Kde momentálne zatiaľ nehospodári nikto, čo je tiež na problém, pretože tam sú rôzne kalamity a to lese sa jednoducho hospodáriť musí, či sa to niekomu páči alebo nie, hospodáriť treba. A to, čo sme sa rozprávali aj s riaditeľom vlastne obecných lesov, môj názor je taký, lebo to, čo sa tam deje, nie len na tej polovici, kde teraz sa rozdelilo, ale tam isto, tak isto, kde je okrem cyklistov v rade. Ako sa tam preháňajú autá, motocyklisti a jedno s druhým, môjim návrhom bude dať do každej doliny, kde sa dá dostať, lebo rampy, pretože dochádza aj k úniku, čo sa týka drevnej hmoty rôznymi subjektmi a nie je to dobré. Nie je to dobré. Nemáme na to teraz momentálne, aby sme ich tam naháňali, ale môžu sa bohužiaľ pripraviť. Neviem, že nesmie sa ísť do lesa, ale aby sa ste tam stretli bežne nákladné autá, bežne terénne autá, bežne motorkár, cyklisti, sú tam cyklotrasy, ale aby sa tam preháňal niekto na autách bežne. To nie je mysliteľné, a keď sa spýtate, že prečo, lebo to je naše, nie je moje, nie je to aj riaditeľové, je to aj pravda naše, ale chceme to, keď to chceme prenechať aj pre ďalšie budúcnosti, pre generácie, tak jednoducho tí ľudia chodili aj po zahraničí a nevedeli si predstaviť, že by v Nemecku, v Rakúsku, ale kdekoľvek v Čechách sa takto preháňali a u nás je to bežná prax, že v lese nájdete cudzie rozsiahy. Neviem, ďalšie ešte? Ja ešte, ako som mohol k tomu, čo hovorím pán starosta, keď sa o tých lesoch bavíme, naozaj dochádza k tomu aj teraz čerstvo posledných pár dní dozadu, som naozaj narazil na miesta, kde sú viditeľné dôkazy kradnutia dreva. Takisto v tej časti, kde máme spoluvlastníctvo my ako obec, ale aj teda v štátnych lesoch. Takže ja o týchto zisteniach viem aj, kto to bol, tak teda ak to pozrie a teda, alebo tu bude vidieť túto informáciu, tak jednoducho nech s tým prestane, lebo kamufluje jednoducho vyslovene krádež dreva. Tak. A deje sa to, nemám šancu prejsť všetky lokality, ale na tie, na ktoré som narazil, naozaj sa to deje. Hej. Tie autá, niekedy auto ide prázdne, niekedy naložené, niekedy ide sám šofér, niekedy ide so skupinou ľudí, rôzne povozy sa vozia po lesoch. Takže je to či už za účelom naozaj toho, že idú sa len voziť alebo zobrať drevo, to ťažko bez polície, bez nejakého šetrenia je to ťažko riešiť. Ďalšie, to je jedna vec a ďalšie musím upozorniť na to, že
To by ho vedel prednosta skôr povedať, teraz momentálne sú ďalšie nálezy, dochádza tu aj častému pytliastu. Neviem, posledný nález bol takisto. Cez víkend. Cez víkend priamo v Koutove. Kostrový nález, alebo či to bol kostrový nález už? No. Rieši to už štátne lesy a za, zrejme za súčinnosť polície a takisto tieto budeme dávať podnety. No a teraz ešte tak, som sa spýtal, že čo sa týka teda vlastne to je súdny spor o to, aby nám to teda štátne lesy dali teda na katastrálnu mapu, alebo teda ako majetok previedli a že vlastne ten súd kedy prebehne, alebo... Ja nechám povedať, je to na kraji, ale zase nemyslíme si, ja si osobne nemyslím, že štát ako taký sa bude jednoducho zbavovať majetku ako takého, keď ho má, súd neho vlastne dostal, tak ako my sme dostali tú polovicu, ja neviem povedať, že štát nám ho celko ako dá. No. Lebo prebehol súdny proces a my sme dostali. Sú tam zložitejšie veci na, a je to na niekoľko hodín možno, že vysvetľovanie, ale v jednej jedine, ja neviem, že niekedy budeme tam, neviem, či má jeden voľaký iný názor, ale že v jednej jedine ako celkové by sme boli v tom. Ale hospodári, my sa snažíme o to, aby sme tam mohli na tých 2000 hektárov hospodáriť. Rozumiem. Dobre, ďalej máš ešte nejaký... No ešte som sa spýtal, tam v súvislosti s tým kontejnerom pri bývalej školy Banského druše pod, no to je aký... Ja, oproti kostolu. Oproti kostolu, že by bolo treba tam nejak to pritlak ako na to, že by sa to malo premiesniť, že škola je už celkom pekne predstavaná a je to síce na našom pozemku ten kontejner, ale stále sa tam tlačí, aby sa to premiesnilo niekam inám. Tak, ale to je otázka. Sme sa aj na tej finančnej komisii vlastne sa prebalo všetko možné, tak sme preberali, že by to mohlo byť pod tým kostolným múrom, trošku vyššie pod Zrebenovským domom, ktorý je vo vlastníctve obce, len musíme to nejakým spôsobom technicky vyriešiť, pretože po finančnej komisii sme sa tam, nie že boli pozrieť, sme to riešili aj boli sa pozrieť, musíme to nejakým spôsobom vyriešiť, aby sa tie kontajnery tam dali dať, možno, že to zakomponujeme nie veľkokapacitným kontajnerom, ale tak ako sme sa dohodli s tými tisícstovkami zhruba rovnakého objemu, aby sa tam nesypal veľkoobjemový odpad, len musíme to v prvom rade doriešiť to, lebo keď si uvedomíme, na tom pozemku sa nachádza rúra, ktorá vlastne ide jaro, aby sme sami sebe nenarobili škody, keď tam pôjde ťažký vod, kúkavosť, aby sme nerozbili tú rúru. Ešte viac musíme to vymyslieť, akým spôsobom by to bolo možné umiestniť tieto kontajnery. My sa bavili o tomto mieste, proste. Ja viem, že to miesto asi také, pán majiteľ tej budovy ho zhodnotil, aj keď je, ale taká bola dohoda, tak preto sme to nechceli predať, pretože ten kontajner sme ho jednoducho nemali kde dať, je možné, že rozmiestnený, ale treba si uvedomiť, že bolo by vhodné, keby hlavne domáci obyvateľia, pretože ten chalupár nemá možnosť cez štvrtky, ale keď chodí kúkavosť, čo spravíme prieskum, ale čo v najväčšom množstve si zakúpili 110 litrové nádoby. A tieto verejné čo najmenej zaťažovali, pretože až v najbližšom období sa prejde na tzv. Ten nosierný zber, čo sme sa bavili, že sa budú vážiť, tak nebude to cielené od tých domácností, ale to je na dlhšiu rozpravu, nebude to cielené a čo najviac ľudí, spravíme prieskum, kto má a kto nemá. Vlastne v zmysle VZN, každý, kde má prístup kúkavosť, by mal mať 110 litrov kúkaná dobu, kde sa môže dať. Takže budeme v najbližšom období robiť prieskum, kde je možné sa dostane a pokiaľ nebude, tak vyzveme to tých ľudí, že či majú, lebo vrajím, ak bude cielený na QR kódy alebo akýmto spôsobom, nebude sa dať riešiť konkrétne stoiska. A potom, keď budú stoiska, tak vlastne také lokality, kde sa nebude môcť dať kúkavosť, budú stoiska uzamknutelné a budú mať kľúče len tí, ktorí môžu mať. A to sa im týka aj chalupárov. Dobre? No to vlastne som chcel ako aj zdôrazniť to, čo sme preberali pri
návrhu rozpočtu, že koľko vlastne my za odvoz odpadu zaplatíme a jeho uskladnenie, že to je spolu zhruba 90 000 eur a vybereme polovicu, 45 000. A to je práve na zvážení každého ozaj z občanov, že čo vlastne vyhodiť ozaj do toho kontejnera, pretože koľkokrát sa tam nájdú také veci, čo sa dá skompostovať a dá sa pri dome zužitkovať a odložiť a nemusí to ísť ako verejný odpad, ktorý teda nás stojí, jeho odvoz a uskladnenie dosť veľa peňazí. To je všetko. Ďakujem pekne, len treba si uvedomiť, že my kompostujeme okrem plastov, papiera, skla, najnovšie kompostujeme aj drevo, vierame drevo, ktoré máme zazmluvené s bučinou vole. Tam môžu ísť nábytky, okrem tapacírovaného, čo není nábytok a tieto veci, drobné môžu ísť a takisto sa zvierame aj pneumatiky. Ale takisto dnes bol elektroodpad, zajtra. By som chcel pripomenúť všetkým ľuďom, že zajtra je zber elektroodpadu, to máte, môžete vyložiť, zajtra ho zberáme. Zberáme dosť komodít, ale keby ste videli, čo tých rôznych nádobách sú, tak neseparujeme tak, ako by sme mohli. Ja viem, že tie podmienky aj na separovanie nie sú ideálne, ale tých rodinných domov si myslím, že tie vrecia nie je taký problém uskladniť, aké to vedia iných dediňách, nevidí dôvod, prečo by to nemohli aj naši. Dobre, ďalej do diskusie. Ďalší do diskusie. Tak ja môžem, ja som na poslom zastupiteľstve preniesla za pani Adamskou je tam betonový žlab. Či to bol niekto zamerať, alebo nie, lebo na kuse chýba. Poviem pravdu, že ešte sme sa toho nepovedali, spravíme to najkrát na najbližšej dobe. A ten mamerač rýchlosti? Zájme ho do rozpočtu. A nájdete ho tam, my sme to na finančnej komisii aj prebrali, že máme resty niektoré, ktoré treba splniť a to bol jeden z nich, mamerač rýchlosti. Čo ste vravili. Ďalej do diskusie. Chcem poprosiť ešte tú cestu, čo aj pán Bogdan, ešte keď je tu bol, to je nejak dva zastupiteľstva dozadu, keď by sa poplatala o tie kartonky, tam teraz organizovali tu tak. Ja to vlastne sme sa bavili, že aj s tou drvou... Stačí. Dobre, paránci, ak ťažný krás. Ďalej do diskusie. Parkovanie pri škôlke, na poslednom zastupiteľstve sme sa o tom bavili, aj na finančnej, boli nejaké nové informácie, tak či budeme informovať o škôlke? Požiadali nás aj rodičia, kto rieši to značko, neodbravím, že musí nám tie značky odobriť dopravný inžinier. Len toto cestu by som sa tiež chcel poprosiť hlavne rodičov, je to tam fakt nebezpečné. Bavili sme sa o tom, že najlepšie bolo deti zanášať zadnou bránkou od sídliska. Je to, predsa je to menej nebezpečné a nie je tam toľko toho miesta, len poviem pravdu, že sme všetci pohodlní a keby sme prešli toto zo zadu a prispôsobili tam a tadiaľ dávali deti, poprosil by som týmto rodičov, či by čo v najväčšej miere, ja viem, že zájsť 200 metrov, ale autom to nie je asi taký problém ako na hlavnej ceste. Tú značku dáme, len neviem, ja sa obávam jedného, že dopravný inžinier nám tam jednoducho dá značku zákaz zastavenia alebo zákaz parkovania a budeme musieť tak či tak. Je tá cesta, je fakt s tými deťmi, keď si uvedomíte, koľkokrát, že stojí aj z jednej, aj z druhej strany, mám obavy a takisto to majú, a boli aj rodičia za mňou, majú obavy, že sa tam niečo stane. Nie je problém tam. Je tam ten radar, môže tam byť aj zníženie rýchlosti, len keď sa stane niečo, že sa tam prišlo výniku tragédii, tak už bude neskoro. Tak viete, to by som aj chcel poprosiť, čo najviac chodiť rodičov v zadnej bránke. A jednak je, že požiadať alebo poprosiť tých rodičov a akože prinútiť, keď to tak poviem, že nepoužívať vôbec tú bránku v hlavnej cesty, je to nejak predpísané, že to musí byť, alebo... Skúsime najprv takouto cestou, v najbližšom období, že či rodičia, a potom dá sa po vlastne za spolupráci s pani riaditeľkou, že
jednoducho, ak to nebude priechodné alebo zo strany rodičov, nedojde k tomu, že začnú chodiť s tou zadnou bránkou, môže sa stať, že bude jedného dňa vyvesený oznam na bránke, že chod len zo zadnej bránky. Potom v súvislosti aj s touto spárkovaním pri škôlke, ešte stále sa tam nachádza ten vrak auta. Už sa trošku síce opratal na bok, ale či by to nemohlo celkom sa odstrániť ten pick-up. Ale zbytočne to tam dovádzia, hej, veristerné parkovacie miesto. Toto je ten vrak, už vlastne vieme, kto je majiteľ, on si to neodpratal a pokiaľ si to neodpratuje, je to už bez značiek, môžeme ho považovať za vrak a dáme ho v zmysle zákona poriešiť. Mohlo by dobre, zbytočne zaberá miesto. Hej. Všetko? Áno. Ja sa tam vás pýtať, že či ste už volali pre starom hľadom toho zrkadla na to pani, čo by sa bavili na finančnej komisii? Na finančnej zatiaľ nie. Nie, nevolali. To je tým. Zatiaľ nie. Najbližšie. Ďalej do diskusie. Ja len nadviažem možno na ten vrak automobilu, že nejaký podobný je na, dole na sídlisku pri nových bytovkách. Tiež sa ľudia pýtajú, že či to tam, či ho môžu plniť odpadkami, alebo že či ho odvezú v prázdne to auto. A k tomu môžem sa takto odľahčenie opýtať, ale tam je problém s majiteľom, asi tam sa nie, tam je neznámy majiteľ, predpokladám. Tak ten vrak ako taký za asistencie polície vlastne zistili, že ten vrak pri Ružovej ulici, ktorý bol účastníkom tej dopravnej nehody. Po dohode s políciou sme ho presunuli tam. Tam je problém v tom, ako si dobre povedal, že šofér na aute je jeden, držiteľ bol teoreticky druhý a majiteľ bol absolútne niekto iný z východy, ktorý sa nikomu nehlási. Po určitom čase budeme to riešiť v zmysle platnej legislatívy alebo v zmysle zákona. Ale rád by som sa toho, čo najskôr zbavil, lebo sa tam spravil ako taký poriadok, viete. A je, ten vrak je dosť nebezpečný, hlavne preto, že hrajú sa na ňom deti a sú tam ostré predmety a môže sa stať, že čo sa už aj raz stalo, že niektoré dieťa sa na tom poreže alebo niečo také. Ale budeme sa snažiť čo najkračšej dobe to poriešiť, len nie je si to technicky zatiaľ, viete, to nie je len u nás problém s takýmito vrakmi, ale ide na Slovensku. Ďalej do diskusie. Potom otázka z bývalého zdravotného strediska. Dejú sa tam nejaké také veci, predpokladáme obyvatelia, čo tam žijeme, že niekto teda z tej marginalizovanej skupiny tam chodí, že či máte o tom nejakú vedomosť alebo nie, stačí sa tam ísť pozrieť do tej zadnej časti, popri tých veckách bývalých, teda ako bola lekáreň. Treba to vidieť. A keby sa to dalo buď osloviť tých kompetentných, keby je problém s zisťovaním, koho to je, tak vieme viacerí, kto to je. A prehovoriť s tými ľuďmi tam, keby sa dalo. Mohol aj pán poslanec Národnej rady, mohol si to rovno vyriešiť. A to nevidím problém, len neviem, či je to podnet na zastupiteľstvo, to sme mohli doriešiť kľudne. Ja len vysvetlím prečo, lebo ja teraz nebudem vysvetľovať, že ako zistíme, kto tam bol, pretože my si to jednoducho zistíme nie z toho, že nám niekto povie, ale získame aj dokumentáciu. Dajme tomu, takže pravím, ale to kľudne. No dobre. Ja teda, ale v tej budove, ak sa môžem, teda, že či by sa dalo v budúcnosti napraviť žlaby na tej budove. No sú podobné problémy, takisto ako s tou škôlkou na Tergotni, že je to budova, ktorá je tak na hrane, teda existencie, ale už toho, že sa začne zhoršovať stav tej budovy. A keby sme zabezpečili tam odstránenie toho, neviem ako to nazvať, rastúceho agátu z toho základu, či sa to bude dať odviesť tento týždeň. Určite. Hej, keď zavolám, že je teda pripravené, alebo či sa to dá zabezpečiť. A ešte jednu otázočku k triedeniu odpadu alebo k separácii. Aj minule na finančnej komisii bol spomenutý polystyrén. Že nie je to súčasťou plastového odpadu a tak ďalej.
Kdežto ja mám trošku inú vedomosť, ale možno áno, do týchto zberných nádob, alebo respektíve spoločnosť, ktorú máme zazmluvnenú na zber, nemá ďalšieho odberateľa na ten polystyren, tak verím, že pre nás to není ako separátny odpad. Kdežto v inej obci sme ho triedili a či sa nedá takisto, ako bolo s Bučinou, alebo je teda s Bučinou nová zmluva o odvoze tohto druhotne opotrebiteľného odpadu, či sa to dá s tým polystyrenom, by sa nedalo. Ja by som vedel o firme, ktorá taký odpad vykupuje. Rozumiem, ale ten polystyren ako taký je braný ako, po väčšine ako stavebný odpad. To, čo sme začali riešiť, že chceme riešiť ten zberný dvor, lebo keď ho chceme niekde zbierať, musíme ho niekde aj sústrediť. A keď ho chceme niekde sústrediť, keď môj dvom vreciam alebo desiatým vreciam vám firma nepríde zobrať to ľahký materiál, musíte ho mať minimálne za nejaké nákladné auto. Ale v prvom rade to musíme niekde sústrediť na nejaké miesto a vtadiaľ ho potom vlastne ponúknuť alebo distribuovať do tej zbernej spoločnosti. Len musíme to, čo sme začali robiť, ten projekt, ktorý sme mali na tzv. Placi poriešený, chceme riešiť pri tých záhradkách ako ten zberný dvor. Niekto na tej zbernej nádobe na plac je uvedené, že tam patrí polystyren. Polystyren ako drobné kusy, ale nie, polystyren ako taký je stavebný. Alebo nemôžete zateplujete dom alebo zateplovať celý zájde do separovaného zberu. Zase chcem upozorniť aj podnikateľov, ktorí sú podnikateľ ako taký, ktorý je na území obce, musí mať, čo sa týka druhotných súrovín alebo takých zazmluvnené so zberovou spoločnosťou. Zberové nádoby a separácia ako taká je určená pre obyvateľov, nie pre podnikateľov. Upozorňujem. Ja vravím, že separovať treba. Takisto takúto zmluvu majú tie väčšie firmy, pokiaľ ja viem, Tomak má určite má zmluvu s tou istou firmou, čo my, a separanty im berie ona. Sice v ten istý deň, ale je to iná zmluva, iným spôsobom. Takže upozorňujem tých podnikateľov, ktorí zatiaľ tie zmluvy nemajú, chodia na to kontroly. Nie len z obcí môžu prísť kontroly, zo životného prostredia takisto môžu byť kontrolované tieto firmy. Dobre, ďalej do diskusie. Keďže nie. Môžem sa niečo k tomuto sa chcem vrátiť trošku, že vlastne teraz tí občania, keď majú ten polystyren, televízora, z platničky, známku, hej, keď je ten rám, podľa mňa je to, tak akože tam ho máme nejaké. Zatiaľ je do komunálne. Normálne do komunálu? Zatiaľ áno. Keď som ho polámala na menšie kusky, nezoberú? No to technické skôrby, ako to nehoj tak také. Keď hovorí, že menšie objedy, no tak keď ho polámam, tak je to menšie. Jednoducho nemajú, dobre povedal, jednoducho nemajú na to odberať, ale oni ho takisto dajú do komunálu. Mestský podnik to dobrý vyhľadáva aj tak do komunálu. To ja už mám dlho túto vedomosť, ale teda ono to hmotnosti nezaťažuje zase celý ten zberný proces, takže ten polystyren nie je až taký problém, čo sa týka hmotnosti. Problém je to skôr, čo sa týka objemu. Ako hovoríte, že chladnička, televízor a to sú obrovské kusy polystyrénu, ktoré aj mne je ľúto hodiť do prírody, lebo keď sa to dá do stavebného odpadu, stavebný odpad si predstavujem tehlu, súť, betón, ktorá v prírode nie je tak závadná ako polystyrén. Aj tak to končí v prírode, tie skladky sú v prírode. Pýtam sa len preto, lebo pozorujem, že ako dosť sa nám tu menia byty, hej. Niekto kúpi byt, začne búrať, potom začne malovať stavebné úpravy a následne začne zariadovať. A potom pri tých jednotlivých bytových domoch sa mám množia kartóny, polystyrény, škatule, potom to tam je to rozfukuje, no je to nekonečný problém. Dobre, ďalej do diskusie. Keďže nie, ďakujem vám veľmi pekne páni poslankyne, páni poslanci. Nakoľko toto zastupiteľstvo je v tomto roku posledné. Ďakujem vám za prístup v tomto roku. Prajem pekné prežitie Vianočných sviatkov
A touto cestou mi dovolte aj sa poďakovať, lebo oficiálne na zastupiteľstve je vedúca úplne pani Škarová tu posledný krát. Aj teraz mi dovolte sa jej poďakovať za prácu. My ešte sa s ňou neľúčime, pretože verím, že bude prínosom ďalej. Ale oficiálne by som sa jej chcel poďakovať za skvelú prácu a verím, že nie je to posledný krát a vám príjemné sviatky. Ničím nerušené, pohodové a hlavne oddychnite si. Ešte raz príjemné sviatky a Silvestra veselého takisto. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne a tebe. Tento program na vaše obrazovky prináša potraviny a hostinec u Brámera, sme tu vždy pre vás, ubytovanie a reštauračné služby Zlatý stôl, kde nájdete denné menu, ale aj jedlá na objednávku tradičnej slovenskej kuchyne, pizzu, ale aj nápoje a obec Hodruša Hámre.